Takže zdravím vás, Krypton na mojom videu, na mojom kanáli Krypton Som Veľmi rád, že ste zase prišli na moje video, alebo teda konkrétne na moje live stream. Ja som trošička viac rozkopaný, zabudol som si aj telefon, čiže nebudem vedieť, či som dobre na skríne, čiže dajte mi to určite všetci vedieť, že či sa teda pozráte na gráva, na správy. Ehm, nejako predlož veľmi unavený, natočil som ale e jedno extra videjko na správy ohľadom jedného altcoinu. bude pousnuté zajtra, ešte som ho síce nestihol, ale čiže aj to som zabudol. Ehm, dnes sa pozrieme teda na správy, pozrieme sa teda aj na market, čo sa nám deje, že či teda Bitcoin dokáže prekonať 25 tisícku, alebo nie. Dobre, poďme teda rovno na kontent. Ďakujem veľmi pekne všetkým, ktorí ste tu na a dúfam, že všetky všetci, pardon, rozkopete ten like button do úplného šialenstva a my teda poďme rovno prejsť na market, alebo predtým, než pôjdeme na market, pozrieme sa na to, aké posty som dával, dneska som upozorňoval ľudí hlavne teda na Bitcoin a na tie hodnoty, ako vyzerá Bitcoin, že prakticky ráno vyzeral veľmi bullish aj na 4 a takisto aj na niektorých indikátoroch, čo sa týka 45 minútovky, čiže následne ťah na tú hodnotu 25 tisícky, to sme skoro aj hitli, alebo teda nie, aj hitli sme to, následne som dával aj upozornenie, keď sme hitli tie vrchné hodnoty 25 50-ky až 25 250 s tým, že rezistencia sa proste, niekde som to písal, rezistencia sa nelonguje, čiže následne aj zo pár coinov, čiže takýto kontent, toto viete, toto je celý post, hej, čiže je to krátke, niektoré veci sú krátke, niektoré sú dlhšie, ale hlavne také ranné popísanie marketu. Dobre, poďme sa teda pozrieť, čo nám prináša tento daný market a market nám prináša plus 0,8% smerom hore, Bitcoin dominácia 40,6%, čo sa týka najväčších výťazov dneška, tak tu máme Stax, ktorý je 45,4% 45, pump smerom hore. Coinflux, to ani neviem, čo to je, ale pumplo to za posledných 7 dní 445%, ale niekde som to videl. Niekde som to videl, čiže pozrieme sa na tento coin možno NIO, Huobi Token, Vemix, OKC, Gate Dodio, VeChain, Sandbox a tak ďalej a tak ďalej, čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu je Rocket Pool, Render Network, Lido Dao, Clayton, Arv, Polygon a tak ďalej a tak ďalej. Ale na Polygon sa teším, len zatiaľ to vyklasanie je dosť brutálne a pomalé. Dobre, čo sa týka Bitcoinu, na Bitcoin si, po, alebo teda o Bitcoine si povieme trošička viac, ale ako som písal, hej, rezistencia sa zatiaľ teda nelonguje. E, dobre, poďme teda na pár zaujímavých správ, ktoré prináša tento daný market. Historický bull cyklus práve začal a tento market zmenil úplne všetko. Hodnoty sú 180 tisíc dolárov, 500 tisíc dolárov, milión dolárov, dokonca aj niekde bolo už fakt, že úplne 10 miliónov dolárov za jeden Bitcoin, čiže e, tie predikcie v pozitívnom markete idú úplne šialeným, šialeným tempom smerom dohola. Dohora Bitcoin sa dostáva do mierneho grid teritoria, čiže zatiaľ teda čo sa týka chartu, tak si môžete všimnúť, že minimálne podľa tohto daného grafu, ktorý zobrazil trade, trade, trade grade, trader trade grade, tak jednoznačne poukazuje, že už sme teda v bull teritoriu a táto daná pumpa nás odpáli úplne, že na mesiac a tie targety sú proste do, do ne, nedohľadna. Čo sa mňa osobne týka, ja skôr verím tomuto danému článku a to je to, že je to ešte veľmi skoro rozprávať o tom, že sme v Bulorane, aj keď viaceré štatistiky a on-chain data nám naznačujú, že prakticky 33 až 35 mesiacov nás čaká iba a iba pozitívne teritorium, ako si môžete všimnúť, keď sa pozriete na môj Twitter, na nejaké tie feeds, ktoré tam hádžem, tak proste zatiaľ ekonomika nevyzerá úplne najideálnejšie a, a aj keď viacerí popisujú to, alebo jedna štatistika konkrétne z New Yorku, o ktorej dnes budem rozprávať, z New Yorkskeho Fedu rozprá O tom, že Bitcoin zatiaľ teda nie je ovplyvňovaný makroekonomickými dátami, čo príliš veľmi nie je pravda, keďže už rok aj niečo sme ovplyvňovaní jednoznačne SAP 500 marketom, ktorý je ovplyvňovaný práve makroekonomickými dátami. Čiže um, toto je celkovo skvelé, hej, dúfame, že teda cykly sa budú opakovať, preto práve treba mať nakumulované teritorium skôr z toho, že do toho budúcna my nevieme, že či teda padneme na tú 12 tisícku, ale sme na ňu pripravení a nevieme, že či náhodou teraz neodpálime a nepôjdeme na tých očakávaných 80 tisíc dolárov a vyššie a na to sme sa takisto pripravovali pri tých daných úrovniach, kde prakticky sa oplatí kumulovať alebo kumulovalo sa nejaký, nejaký ten kojník, čiže práve preto z toho dlhodobého hľadiska taký ten time frame a hlavne v dnešnej dobe, kedy sa nám tu mení kompletne všetko za mesiac a tu vie otočiť planéta o niekoľko stupňov hej, alebo všetci pôjdeme, sa otočíme na hlave čiže práve preto proste z toho dlhodobého hľadiska musíme reagovať jednoznačne na market a musíme mať pripravenú uh, tú stratégiu či už na dlhodobo alebo na krátkodobo. Čo sa týka tohto daného článku, tak upozňuje na to krypto jeden z Quant, kde prakticky upozňuje, že aj napriek tomu, že viaceré on-chain data nám... Viaceré on sú prezentované extrémne veľmi bullish, aj keď tam signál ešte nie je a on práve preto na krypto Quant upozornili, že ten SOPR indikátor, tak síce on je nasmerovaný smerom hore, ale stále je ešte v tej červenej zóne. Čiže na to, aby sme mohli rozprávať o nejakom odpaľovaní, by sme museli prekonať na SOPR, na tomto danom konkrétne on-chain indikátore, čiže long-term hodlers. Potrebujeme sa dostať nad jednotku a viacero on-chain dát je práve takýchto. Preto ja aj keď dávam nejaký post, tak si ho treba proste analyzovať a aj každé posty ohľadom tej on-chain analýzy sa snažím najprv si prečítať, pozrieť, že či je tam nejaký pattern a častokrát je to dosť brutálne priťahnuté za vlasy, kedy môžu tu prísť ešte nejaké tie odmietania. Čiže až keď sa dostaneme na tú jednotku, vtedy môžeme rozprávať čo sa týka on-chain dát minimálne tohto daného indikátora, že práve prichádza nejaký ten bull market, čiže zatiaľ je to ešte teda skoro o tom rozprávať, ale aspoň sme sa dostali do nejakého zaujímavého teritoria. Dobre, čaká nás tento týždeň ja už ani neverím, že to je veľký, veľká vec, lebo posledné dva meetingy, pardon Federal Open Meeting Minutes, tak tie dopadli nejako. Hej, čiže tento týždeň nás čaká zo pár zásadných vecí. Každý sa pozerá na to, že či teda prepalíme tú hodnotu 25 tisícky alebo nie. Ja som aj rozprával o Bitcoine, kde sú tie jeho brzné hodnoty a kde je tá likvidita. Včera som to poukazoval na grafe, že prakticky niečo je ešte okolo tej hodnoty 26 200 dolárov a následne obrovská diera, čo sa týka likvidity a viacero ľudí teraz špekuluje o tom, že či práve to FOMC Meeting Minutes rozhýbe marketom alebo nie. Čiže dôležité ekonomické dni pred dnešok. Dneska je zatvorený SAP 500 Market, na to ma upozornil Element, mám taký pocit a ja som to okamžite zdieľal na svojom Twitteri, preto odporúčam, aby ste prišli aj na môj Twitter, už keď a zašilujem si aj Bybit, kde máte nejaké tie bonusy, prihlásovacia a tak ďalej a tak ďalej, všetko nájdete tu na, na mojom Twitteri. Čiže preto sa tu oplatí určite e, prísť pozrieť Tak som dával aj takýto post, e, že market je zatvorený Tých postov je tu trošička viac hej, Čiže 20. februára majú prezidentský deň hej, Čiže oslavujú prezidenta, nech sa páči, oslavujú svojho prezidenta Čo sa týka dôležitých dní, tak dôležité dni budú zajtra alebo teda dôležitejší deň v Amerike nie zajtra, ale v stredu, kedy príde ten FOMC meeting Ehm, meeting um, Ináč v pondelok, útorok vôbec nič, hej, žiadne nejaké šialené správy by tam nemali prísť. Uh, ako som hovoril, o 8 večer dostaneme Minutes. môžeme mať live stream v stredu, teoreticky dneska je pondelok, čiže v stredu si môžeme spraviť live stream uh, preto 8, že či to rozhýbe market. Ono tie Minutes sú prakticky len... Um, zoberú to, čo povedali na FOMC mí, e, meetingu a jediné, čo môže byť také trošička dôležitejšie je, že e, FOMC mini, e, meeting alebo to zasadnutie FOMC -čka bolo ešte predtým, než prišli CPI dáta, PPI a všetky tie dôležité dáta, ktoré na prakticky hitli market. Čiže tam môže prísť niečo, že sa doviadria k tým daným veciam, že ako vidia ekonomiku, ale viem, že strašne veľa youtuberov proste rozpráva o tom, že uh, o. o o tom sviči, hej, že by prakticky mali prejsť nejakým pivotom, ale <laughs> rozprávajú to, mám taký pocit, že len youtuberi, lebo uh, zatiaľ, čo sa vyjadruje Fed a ako tie dáta prišli, tak uh, nič tomu nenaznačuje, že by mali prejsť nejakým pivotom tento daný rok. Dokonca to očakávanie je, že bude navýšenie úrokových sadzieb o 50 bazických bodov celý rok a už sa špekuluje viac o tom a market začína viac sa prikláňať k tomu, že by to mohlo byť až 75 bazických bodov. Čiže zatiaľ teda jednoznačne sa vyjadril Fed, že žiadny pivot ani len nesnívajte nad pivotom. Ďalšie dni sú dôležité. V streda tam príde, pardon, piatok, štvrtok nebude nič, alebo teda žiadne dôležité dáta a potom následne máme piatok, hej, kedy nám príde personal income a personal spending, hej, čiže e, osobné utrácanie a takisto aj PCI price index, čiže takisto e, utrácanie e, ľudí v súkromnom sektore, e, ktoré môže ovplyvniť e, takisto nejako negatívnejšie alebo pozitívnejšie tie celkové dáta ohľadom krypta. Dobre, alebo teda ohľadom S&P 500 marketu a následne krypta. Čiže toto nás celkovo čaká trošička nudnejší e, týždeň minimálne, čo sa týka SAP 500 marketu. Vidíme, že ako veľmi ovplyvní to cenu Bitcoinu, keďže Bitcoin je predsa len na tých hodnotách veľkej rezistencie a veľa ľudí čaká break alebo dump. Dobre, poďme teda na ďalšie dáta. Čo sa týka štúdií, tak prišla vynikajúca štúdia z Chain uh, analysis, uh, analysis, alebo teda ja, ja ich stále volám Chain Analysis, lenže oni sa tak nevolajú Chain Analysis, uh, skôr to pripadá ako niečo po anglicky zadoček, ale OK. Um, čo sa týka to, t tohto daného reportu, tak jednoznačne naznačuje, že postupne stále viac začína stúpať Ázia a Oceánia, čo sa týka nárastu kryptomen a investície v kryptomenách. Čiže jednoznačne si môžete všimnúť, že čo sa týka volume a celkovej hodnoty tých peňazí, ktoré sú zainvestované do kryptomen, tak to jednoznačne odpaluje India. Nie je sa čo čudovať, hej, keďže ich tam je na kope proste dosť veľa ľudí. Ďalej. Tajsko, Vietnam, tretie miesto, Austrália a postupne sa to začína rozrastať práve tá Ázia a takisto aj Oceánia. Čiže tento report nám jednoznačne naznačuje, že ten záujem nemusí prichádzať nutne len z Ameriky. Amerika má taký ten najväčší dopad, hej, keďže tam predsa len ľudia majú trošička možno viac peňazí a majú väčšiu a hlavne teda majú históriu v tom investovaní. Napríklad, keď sa pozriete na Slovensku, Česku republiku, kto nás kedy učil v škole, že máme investovať nejaké tie peniaze aby sme sa mali trošička lepšie, aby sme k niečomu sa dopracovali. Čiže tam tá kultúra toho investovania je trošička väčšia, ale postupne sa začína rozrastať práve aj India a dúfajme, že aj Európa, čo sa týka investícií, sa posunie trošička dopredu. Dobre, ďalšou zaujímavosťou je okolo tej Ázie a preto stále rozprávam o tom, že ono Bitcoin je super mať na svojom, vo svojom portfóliu, ale ja si osobne myslím, že tá diversifikácia je oveľa lepšia. A tu na to celkovo to potvrdzuje záujem ľudí v, v Ázii a v oceánii, čo prakticky, do čoho vlastne oni investovali, je v najvyššom, hej, najväčší švunk tu má práve NFT market, čiže také tie gambling špekulácie sú práve v, v Ázii po NFTčkách, čiže práve preto či už veríte NFTčkam alebo neveríte NFTčkam, proste je to market, kde sa predsa len dajú zarobiť alebo utratiť nejaké tie korunky a k tomu nerozumiete, ale vyzerá to tak, že aj vďaka Ázii proste ten market neutícha a stále zažíva celkovo veľký boom a je to dôsledok alebo teda vidíme tie dôsledky aj práve na Bitcoin chaine, kedy sa tam vytvorili tie ordinals, ktoré takisto odpalujú celkovo transakcie. Čiže čo sa týka ďalších správ, tu na to príliš veľmi nič nie je zaujímavé a následne ešte posledné dáta, ktoré nám poukazujú, že kde a aké investície prichádzajú u rôznych ľudí, čiže Pakistan, India, Bangladeš, Vietnam, Filipíny. Jednoznačne si môžete všimnúť, že proste altcoiny tam odpalujú, alebo teda nie altcoiny, ale stablecoiny tam úplne majú najväčšiu dominanciu čo sa týka aktívnych aktív v, v portfóliu ďalej India tá je veľmi veľká na Ether a potom Filipíny sú veľmi veľké na old coiny skôr z toho, že predsa len tu sú viac, väčšie gény a väčšie oveľa pumpy ako pri ako pri Bitcoine. Čo sa týka Filipín, tak tam hlavne teda tie play to earn boli obrovské. Čiže myslím si, že celkovo vynikajúci report, vynikajúca analýza. Určite odporúčam takúto analýzku si stiahnuť a následne sa viete podľa toho možno aj trošička zariadiť. Dobre, čo sa týka Ázie, tak vyzerá to tak, že aj Čína práve dnes pohla marketom, alebo teda posledné dni, ako ste si mohli všimnúť práve na Coinmarkete, tak viacerosť týchto najväčších lídrov, minimálne teda Nio, Huobi, Vemix, mám taký pocit, Výčen určite a ešte zo pár takýchto čínskych projektov. To začína pampovať a že vraj to je kvôli e, správam, že centrálna banka sa rozhodla dať obrovskú injekciu a likviditu do e, tradičného marketu a tu nás som videl ten CoinFlux, čiže to je predsa len e, z Číny, hej, NIO, e, CoinFlux, e, Flamingo, e, FLM, -ko, čiže e, tieto koiny strieľajú ako blázon a môžete si všimnúť, že a, to je ten aj ACH a ja som dneska fungoval na tom ACH, čiže už viem, čo je ten ACH. High Street takisto e, celkovo dospampoval, predvšero mám taký pocit, čiže vyzerá takže čínske projekty zažili pump aj vďaka tomu, že Centrálna banka Číny alebo People's Bank of China oznámili, že dajú injekciu do marketu 632 biliónov juanov, čo je hodnota zhruba nejakých 92 biliónov um, dolárov um, do, podporu ma do podpory marketu. Čiže viacero ľudí vyzerá to tak, že aj očakáva, že pumpnú práve aj čínske projekty a niektoré tieto peniaze by predsa sa len mohli ukázať, aj aj v kryptomarkete. Čiže helikopterové peniaze stále fungujú v Číne. Je len otázka času, kedy to začne robiť aj Európa a aj Amerika. Uvidíme, že či sa e, toho dočkáme skôr alebo neskôr, ale následne by to malo pumpovať celý market problémom tých, tých helikopterových peniazov je, že ako náhle toto robí nejaká ekonomika tak tým pádom si kope pod sebou stále väčšiu a väčšiu dieru a to môže byť v budúcnosti väčší a väčší problém, nie len pre tú danú ekonomiku, ale následne pre celý ten ich finančný systém, ktorý bude mať da, dopad následne pre, na tradičný market a takisto aj na aktíva, kryptoaktíva ako také Dobre, potvrdil to celkovo aj Gemini co-finder Cameron Winklevoice, ten si myslí, že práve Ázia tá bude štartovať ďalší bull run. Viacero ľudí sa práve pozera na Áziu keďže ten market začína byť stále silnejší a silnejší, nie konkrétne alebo teda oni sa zamerali práve na ten report, ktorý som vám ukazoval práve teraz hej, a on presne rozpráva o tom že proste hej, nezáleží na tom, že či tá Amerika je extrémne pozitívna alebo je negatívna, akože či už pozitívne správy z Ameriky ohľadom kryptomien alebo negatívne určite ovplyvňa market, ale čo sa týka celkového trhu a čo sa týka celkových kryptomien, tak ono to nebude až taká príliš veľká katastrofa a presne tu na ten uh, Winklevoss uh, povedal, že proste buď, hej, príjmu to danej krypto a následne prídu nejaké pozitívne regulácie, alebo proste ostanú pozadu. Hej, a nakoniec si Amerika uvedomí, že aha, dobre, tento sektor proste nevieme ovplyvniť úplne nejako sami, skrz toho, že to je globálny asset alebo globálny marketplace a následne buď sa prispôsobíme a budeme mať z toho nejaké peniaze aj čo sa týka daní, alebo ostaneme na sucho a hej, ľudia si aj tak tomu nájdu cestu, či už sú v Amerike alebo mimo. Čiže on sa prikláňa k tomu, že ďalší Boloran odpália práve e, a, Aziati. Čo hej, keď, si, keď sa pozriete na to, že koľko blúd ľudí tam je, e, tak by to e, vôbec nebolo príliš veľmi e, nerealistické. Dobre, ako som hovoril, prišiel taký report od New Yorkského Fedu, ktorý poukazuje práve na to, že e, ten report je... Ja som ho čítal, ten report je taký, ako keby ani nikto to nenapísal. Veľa vecí tam popisujú, ale zase o ničom. Hej, dávajú tam rôzne štruktúry, rôzne grafy ohľadom Bitcoinu a kryptomarketu, aký môže mať dopad na makroekonomické dáta, aké makroekonomické dáta prišli a ako ovplyvnili aj kryptomeny ako také. Tento report nie je čisto, alebo teda on je čisto zameraný na Bitcoin, ale málo tam o ňom dosť popisujú a prakticky sa vyjadrili, že Bitcoin zatiaľ teda ide úplne ináč ako makroekonomické e, dáta a správy prichádzajú na market, aj keď ja s tým príliš veľmi nesúhlasím skrz toho, že je dosť brutálne ovplyvňovaný e, Bitcoin práve tým SAP 500 marketom a ten je ovplyvňovaný práve makroekonomickými dátami. Čiže to sú tie správy, o ktorých som rozprával predtým. E, ďalej, e, čo sa týka chain analysis a leases, e, tak e, ďalší report, ktorý vydali, je e, tu na, dali takýto report 10 najúspešnejších skémov, ktoré boli v roku 2020. Keď mám pravdu povedať, ja z toho listu tu nepoznám ani jednu. Fakt, že ani, jedne, ani, jeden skem Poznám oveľa viac väčších skemov, čiže neviem, že čo za report spravili, ale myslím si, že tých skemov, a ako podotkol práve krypto po tejto tých skemov, ktoré stále ešte funguje, stále viac a viac. Čiže možno tu nám napísali len projekty, ktoré sú už na dobro na čisto e, mŕtve. Ale treba si dávať bacha, preto stále upozorňujem na to, že ono tie lowcoiny, tie, Tie odpaľovacie koiny, ktoré môžu a majú nejaký možný potenciál, hej, dajú nejakú peknú stránku. E, tak ono je to celé skvelé do toho investovať, e, ale s rozumom. Hej s rozumom a proste majú to byť e, peniaze z kávy, kde si odobriete kávu a odobriete si nejaké cigarety a proste začať v malom a nepozerať sa na to, že keby som investoval toľko a toľko, keby ste investovali 1000-2000 do každého jedného projektu, tak ste určite v mínuse. Alebo prevažne väčšiny v mínuse, skrz toho, že tých kojnov je proste blúd na tom markete. Dobre, YouTube má nového CEO, zdravím ťa Neil Mohan, e, neruž ma, čiže dúfam, že ma nejako aj podporíte konečne. E, ten vyjadril, e, on prišiel, on vymenil na stoličke e, Susan e, Vojčický e, s tým, že hej, mal taký ten klasický predhovor, hej, aké sú vízie YouTube a tak ďalej a tak ďalej. A vyjadroval sa aj k Web3 a takisto aj k NFT, Metaverse a k blockchainu a, a ten názor na NFT a na blockchain bol veľmi pozitívny, čo okamžite rozprúzdilo špekulácie o tom, že, že YouTube začne akceptovať NFT a ako proste začnú riešiť NFT. Týpek ešte je len teraz na stoličke, proste vyjadril svoj pozitívny názor k NFT, že ono to celkovo môže mať veľmi dobrý potenciál a takisto aj blockchain skrz toho, že tí content kreatori môžu byť bližšie ku svojej komunite, vydajú nejaké nálepky NFT, hoď čo ľudia si to kúpia a proste celý ten senti sentiment okolo toho, čiže takto je možno vyjadriť priamú podporu tomu danému tvorcovi hej, a vytváraci komunitu NFT, Metaverse, ale toto neznamená, že proste YouTube bude okamžite ísť po NFTčkách alebo niečo také. Myslím si, že do budúcna sa tomu žiadny sektor nevyhne, keďže je to takým tým najväčším lákadlom. Nemyslím si teraz, že by mali niečo spomínať, alebo teda, že by mali niečo implementovať na YouTube ohľadom NFTčok, aj keď majú tie svoje stickery, a. Ne neviem aké veci tam majú na podporu komunity, uh, ale uh, pochybujem, že to bude teraz. Keď príde, určite vám viem povedať jednu vec, že keď príde ďalšie šialenstvo a ďalší bull market, tak vtedy zase sa začne šialenstvo okolo kryptomien, NFT, metaversu, AI, proste všetky investície pôjdu jedným smerom a všetko bude zase úplne úžasné na uh, pol roka. Dobre, ale zatiaľ teda určite nie. Čo sa týka problémov v raji, tak spoločnosť Galois Capital je to prakticky hedge fund, krypto hedge fund, um, zatvára dvere, hej, see you later, vidíme sa niekedy inokedy a to hlavne skrz toho, že dopadol na nich kolaps na FTX. Je dosť celkovo čudné, že až teraz to oznámili, keďže ten FTX už prakticky tu máme nejakú tú chvíľku, ešte minulého roku prakticky, že vraj tam mali zainvestované 40 miliónov dolárov v práve FTX, a tá strata je proste nevyhrabateľná. Vráťa peniaze investorom, čo je celkovo dobrá a pozitívna správa. Ale ďalšia spoločnosť, ktorú si môžeme zapísať na list, ktorá padla vďaka týmto daným dementom, ktorí boli hej na FTX. San Francisco, tí si hľadajú, alebo teda Amerika, aj americký štát si hľadá cestičku práve k Sibirisíčku, Hľa hľadajú tam developerov na to, aby vyskúmali Sibirisíčko. Dúfam, že začnú stále väčšie a väčšie protesty okolo tohto daného monetárneho systému. Dobre, tu na je jedno upozornenie. Elon Musk. Elon Musk napísal tweet, že alternatívou chat GPT by mal byť Trust GPT. Žiadny taký bod nie je, len vás chcem upozorniť. Tým, že on napísal niečo, čo nie je, dá sa skoro na 100% určiť, že niekto vymyslí takýto projekt v kryptomenách. Čiže keď nájdete Trust GPT, nejaký kryptoprojekt, tak to bude možno len narýchlo vyklepané, lebo Elon Musk proste o tom zatvítoval a vôbec by som sa nečudoval, keby takýto projekt narýchlo vznikol v, v kryptomarkete. Čiže dávajte si bacha, môže to byť skem, ak sa to objaví a ja predpokladám, že to aj bude skem. Dobre, ďalšia posledná správa je, že tí, čo máte radi NFT na Bitcoine a ste mimo tých Bitcoin Ordinals NFT, tak niekto forkol, niekto forkol Bitcoin protokol, vytvoril z toho Litecoin a tým, že vytvoril Lite Litecoin, tak si vytvoril, alebo tým, že forkol práve teraz Bitcoin protokol, tak forkol aj tie uh, ordinals na Litecoin sieti a už sú prakticky na Litecoin sieti uh, or, uh, ordinals NFTčka. Čiže, či by som do toho investoval určite, určite v úvodzovkách áno, čiže určite nie, ale hej, toto sa dá celkovo očakávať. Keď príde nejaký hype, to je presne ako s tým e, uh, GPT, takisto aj toto, proste niekto sa tam zblázni, niekto sa tam popáli, niekto tam možno zarobí. Treba si dávať hlavne teraz v tomto extrémne pozitívnom sentimente bacha na FOMO, keďže to FOMO sa bude spúšťať a bude dopadať na každého jedného z nás. Čiže treba preto držať ako komunita a podporovať si tú pozitívnu Myšlenku, že lepšie je niekedy počkať dnes sa v do marketu. Dobre, ja vám zatiaľ veľmi pekne ďakujem. Vidíme sa v ďalšom videu a čaute.